V 94. 5. prišli za Julom Satinským študenti z jedného stredoškolského časopisu, či by im neprispel do ankety, lebo majú takú otázku anketovú, ako by ste definovali Slováka. A Julo im samozrejme promptne odpovedal, že Slovák je človek, ktorý si nechá zvysoka srať na hlavu. To povedal v 94. Odvtedy uplynulo koľko času a stále je tá definícia platná. Ale čo je stále zvyšia a zvyšia. Ale nechápem, že čo je na slove Slovák škaredé. Áno. Po polnoci najmä.